Tomáško, rozjazd je dobre po tejto sezóne, lebo chodíš si kade tade po svete. No a Rally Košice, ja mám taký blbý dojem, že tam ti ide o titul. No, tak chcem si potvrdiť víťazstvo v zóne. Tento rok som sa sústredil hlavne na šampionát zóny Strednej Európy, preto som bol aj Poľsko, Česko, dvakrát som bol v Chorvátsku, naposledy rally po reč. Takže chcem to potvrdiť, dúfam, že sa to podarí, aby som bol majster zóny. No a takisto na Slovensku v absolútnom poradí som, myslím, teraz tretí absolútne, strácam nejaké dva body na druhého, takže budeme sa snažiť zabojovať samozrejme o čo najlepší výsledok. Južné hranice, Laszlo Nehret a Imre Toth, takisto Škoda Fabia Rally 2. Dobrý deň, zdravím všetkých fanúšikov. Číslo 11. Myslím si, že v tvojom prípade je dobrý výkon a nemáš sa za to sťažovať. Tak hej, som 10. absolútne, prvý v triede, prvý v zóne, takže ako si povedal, nemám sa na čo sťažovať, ale mohlo to byť o kúsoček lepšie. V prvom kole som mal problém s brzdami bohužiaľ, lebo boli nové a zle zabehnuté, no proste patália. A teraz na tejto nočnej zase som mal problém so svetlami, no takže mohlo to byť o kúsok lepšie, ale nechcem sa sťažovať, som naozaj spokojný. Tomáško, mám taký dojem, že nejaké 5. miesto, či jak to bolo dneska, už veľmi dobrý výkon.
No a vidím, že ty si stále vysmiatý, proste teba len do toho auta každý týždeň naložiť mám. Tak bodaj by to tak bolo, že by sme každý týždeň jazdili. No naozaj asi najväčšia vďaka patrí mechanikom, a to nielen za tento pretek, ale za celú sezónu, že to auto proste dokázali udržať v takej kondícii, ako ho dokázali, bo bez toho by to jednoducho nešlo. Mali sme aj ku šťastie, lebo veľakrát nám napríklad, ja neviem, v Poľsku odišlo turbo, hneď po poslednej RZ-te ledva sme sa doplazili do cieľa, polo si nám odišli, pumpa na difiky nám odišla, takže fúr sme niečo mali, tu nás sme sa takisto trápili s brzdami, ale ten výsledok sa nakoniec dostavil, bojovali sme až do konca, takže sme maximálne spokojní. Vydalo nám to, sme majstri zóny strednej Európy, tretí absolútne na Slovensku s Mášenkou, je zatiaľ biela, no tak dúfam, že sa ozvú nejakí sponzori a budeme jazdiť každý týždeň, jak si povedal.